pán Višňovský patrí práve medzi tú našu zlatú generáciu, ktorá nám pomaly žiaľ končí. Tak hlavne chcem povedať, že teraz keď idem na tréning, tak robím to, že chcem, predtým, že musím. Ale nie, tak ja som nikdy hokej nebral, že musím. Proste mňa to bavilo a pre mňa to, dá sa povedať, bol koníček. Chcem povedať, že som sa s tým, vďaka hokeju, sa zase stal aj známou osobou. Podobrieš na nomináciu tých piatých hokejistov, čo Miro si vybral do týmu Európy na Svetový pohár? Tak ja som si s Mírom SMS-koval, tak sme sa sami pýtal, či fakt končím, že no, ešte nejaké miesto tam je voľné a spravil Míro, fakt ja končím a že rád ťa podporím, že budem ťa pozrieť asi tak. No ja dúfam, že pôjdu strašne ďaleko a že budem mať šťastnú ruku. Vyberie tých najlepších. Lebo hovoril si, že si populárna osoba, v podstate si športovec. Neuvažoval si teda, že by si možno vystriedal pána prezidenta raz na jeho poste? Nechceš? Ďakujem, určite teraz momentálne nie, takže myslím, že na to treba vysokú školu. Môžeš kandidovať od 33 alebo tak nejak sú také tie podmienky, ale nie, radšej okolo športu by som sa motal.